Nazdar, nazdar. Takže po dlhom času opäť ja a už s recenzovanou hrou, ale to nevadí, lebo táto hra bola naozaj pre mňa osobne vynimočná, pretože mi to ukázalo, že dá sa aj, z, aj v tejto hre v True Ages sa dá z zdanlivo prehranej hry vyhrať, čo bolo super. Um, myslím, že od svojej prvej hry, ktorú som tu na kanáli dával, ubehlo Dosť veľa času a medzi časom som sa stal celkom zavisný, hrať nejaké turnaje, nie som vôbec dobrý v tejto hre, ale už aspoň čo to som pochytil, no a toto som vám chcel ukázať, pretože fakt podľa mňa naozaj pekne vydrenená hra. Uh, OK, vyhral som, preto <laughs> ma to ešte o to viac tešilo, ale nie preto vám ju ukazujem, ukazujem to preto, že naozaj tam došlo k nadhernému twistu. OK, uh, hral teda Flair, netopier a ja. No a uh, myslím, že sa rovno môžeme pustiť do tej hry. Tak fajn. Um, poďme rovno do hry. Mm, no čo? OK. Čiže teraz konečne to funguje, takže, OK, čiže Flair bral Hippokrata, topia rovno, Akropolu. No a my sme brali, uh, myslím, že to bolo veľmi rýchlo zobrazené, keďže je to replay, ale ukážeme to takto, my sme brali rímske cesty um, kto sleduje kanál DJ Parsona, tak podľa jeho názoru je tu najlepší div, ktorý je v hre, podľa môjho tiež, <laughs> skromného, veľmi skromného. Ale pozrieme sa na to, aké boli ešte v hre, bol to Stonehenge, um, Hanging Gardens a knižnica z Alexandrie, alebo Alexandrijská knižnica, myslím, že táto konkuruje rímskym cestám, ostatné sú o čosi slabšie. Stonehenge mám rád iba kvôli happy faceu a jednému vyťaznému bodíku a dáva potrebnú, potrebnú vedu. OK, um, takže to len um, taký pohľad na to, aké boli, aké sú vôbec divé hry, ale veď si to prejdeme. Uh, z týchto divov sveku jedna je asi najzaujímavejšia bazilika sv. Petra, ktorá sa dá pekne kombinovať s Michalanženom, ktorý ale nie je v hre. Uh, Karlova univerzita ju mám veľmi rád, pretože dáva vedú a body a Mačupich je samozrejme super, ak, uh, ak niekto ide na... Uh, železo a a tie farmy z veku 1. OK, v druhom veku boli, boli z tých piatich divov len dve zaujímavé. Tá socha slobody dáva populáciu, čo je super. Tie vody sú podľa mňa nepodstatné. Proste, um, kto vyvinie vládu na druhý, tretí stupeň, tak má za to body, no ale proste, uh, teda kultúrne body. Ale čo dáva tá socha, sú práve tie tri tri populácie. Suezský kanál je dobrý baz v kombinácii s Jamesom Cookom, ktorý práve v tejto hre bol. A Ocean Line Service je jeden z našich divov, ktorý je vôbec v To je fantastická vec. No a tieto divy vo veku 3 boli všetky dobré. Hollywood, to znamená, že niekto ak vyšiel na divadla, respektíve na operu a bacha, tak má tam celkom celkom dobre kombo, Manhattan je tak či tak stále super, Fast Food Change je stále super, po väčšinách hrách dáva 20 viac bodov na no internet, s tým sa dá niečo, niečo riešiť. ak človek ide na, na, vedu, samozrejme, že to sa dá, hlavne v tejto hre, kde je tam Einstein a Steve Jobs, dalo sa to kombo spraviť ešte aj s Alfredom Nobelom. No ok, takže späť do hry, aby som to veľmi nezdržiaval. Čiže my sme <coughs> brali tie cesty, no myslím, že Flair pôjde, s netopierom klasické ťahy. Nebudem to nejako um, veľmi zdržiavať. Stopnem to hlavne na dôležitých momentoch. Takže flare, klasika. Ok, netopier bral uh, Kleopatru. Myslím, že Flair bral uh, kartu Engine Genius, čo je jedna z najlepších kariet v hre. Um, hlavne na začiatku. Uh, také klasické kombo s Kleopatrou je, že netopier stával na miesto jedného železa alebo teda tým bane, tak stavali jedno laboratórium. Prečo? Lebo Klopatra dáva plus jednu surovinu na stavbu Wondera alebo nejakej kultúrnej budovy, čo je super combo. OK, myslím, že my sme išli úplne takou štandardnou cestou, bral som Aristotela, ktorého som hneď zvolil vytvoril som populáciu a postavil jedno železo. OK, hra išla ďalej Flair hral nejaký ten event a dal nám všetkým populáciu tie, tie eventy z veku A sú všetky dobré no a zobral tú Alexandriskú knižnicu myslím, poďme sa na to pozrieť je to tak, no aleksandr knižnica je výborná pretože ak ju skončíš, alebo dokončíš v nejakom tom druhom, treťom veku tak ti dá ako priemerne, priemerne, čo si tak všímam, trvajú hry 19, no medzi 18 a 20 kolami najčastejšie 19 kvôl, čiže ak je tak dokončená na konci 3. 4. kola, tak dáva dobrých 15 až 17 kultúr. No ok, no a my sme tu našli alebo teda my, <laughs> ja som išiel e, tou cestou, že z tých dvoch populácií, ktoré som mal, som si postavil labaky, aby som mal aspoň nejakú vedu. A som si povedal, že poďme tlačiť, ne, nebola vo výbere žiadna karta, napríklad to železovo, alebo to poľnohospodárstvo, myslím, že sa to volá, poďme sa na to pozrieť. Irrigation, prekladá sa to ako hospodárstvo, poľnohospodárstvo, to neviem. Uh, to nebolo v ponuke, tak reku, vravil som si, tak poďme na tú, poďme na tú alchýmiu, vidíme, čo to spraví na tú vedu. Dobre, no tak Flair dostával, dostával, myslím, že toto je tretie kolo, dostával tú knižnicu, čiže, čiže tam mu dala celkom pekne veľa vedy a v tejto hre. Toto je tiež skvelá karta, dáva každému hračovi dve obilia, za to sa dá pekne stať populácia. No, Netopier dostával, dostával teda Akropolis a išiel na Johanko Zárku, na to som už aj zabudol. <laughs> OK, čiže my sme postavili populáciu, brali sme irrigation. A, a to som sa ani všimnúť, čo? A dostával som konečne rímske cesty, čo mi dalo populáciu plus a, a, jednu produkciu surovín na kolo. Čo je, čo je výborné. OK, čiže chodíme len samé taktiky. A, Flair išiel už akože totálne na vedu a ťahal aj karty vedy. Stále sme v veku A, každý poťahne 3 karty, čiže toto, dobre, OK. Um, tu nás spravil samozrejme um, klasické kombo a síce išiel na Johanko Zarku ako, ako si zobral teokraciu, ktorá ho stojí len 3 vedy tým, že má um, namiesto 6, tým, že má postavené 3, a neviem to volajú, a uh, mestské budovy, čo znamená, že za každú mestskú budovu je uh, nastolenie vlády vďaka Akropole o každú mestskú budovu vlastnejšie, čiže namiesto 6 3, keďže má dve labaky a uh, jeden chrám, no a samozrejme Joanka Harku vraví, že za každý chrám má ten hráč osilo plus 1, myslím, no je to tak. Čiže toto je také zaujímavé kombo, Teokracia, Johanka, Zárku, Chrámy. To je také štandardné kombo, by som povedal. No a zobra, samozrejme, Železo, ktoré si myslím, že vezmem aj ja v druhom kole. V druhom kole, v mojom kole. Mm, tak sa na to pozrime, zahral som nejakú kartu, um, získali sme nejaké bonusy. No a ok, až teraz som išiel na zaujímavé. Až teraz som išiel na tie, na tie labaky, ktoré som len... Vyskúmal, ani som ich nevytvoril a radšej som si postavil jedného vojaka. Um, s Aristotelom to je také, za ňom ne, ne, tak, uh, nehrám až tak rád, ale čo je fajn, proste človek si berie techy, uh, výskum napríklad Origation alebo Iron, ktoré tak či tak potrebuje a získava za tú vedu. To ja osobne mám rád, ale... Zvyknú hovoriť rôzni ľudia, že ten Aristoteles je len taká, ak nemáš akého iného lídra, tak ber Aristotela. Mm. Dobre, čiže ja som postavil pre istotu ďalšieho vojaka, aby som mal sílu 3. Wow, a Flair zobral tú Karlovú univerzitu a ďalší engineering Genius, čiže on bol rozbehnutý riadne. Uh, okay, Dark Ages nie, kto tam hral ja túto kartu nehrám nikdy alebo teda vo veľmi malých prípadoch iba že mám buď malú kultúru, eh, vedu alebo veľkú vedu, asi <laughs> ho zahral Flair ako ho poznal, alebo Netopier keďže on stratil 0, Flair 4 ja som stratil 2 ok, čiže Netopier šiel šiel klasicky, ako ho poznám ja osobne z tých milión hier, čo sme spolu hrali na žlté karty, ktoré sú samozrejme veľmi dobré ale nie vždy si myslím. <laughs> ale v tomto prípade, ako v, s tým, že mal produkciu, produkciu vedy iba dva z dvoch labákov, mal jednu vedu, tak samozrejme dvakrát breakthrough je super. OK, opäť na šťah. No tu ja som sa rozhodol, myslím, že pozrieme sa na priebežný stav tu nás sa to už začína pomaličky črtať, to je môj problém. Nemal som žiadne civilné akcie, nemá som žiadne militárne akcie naviac, populácia bola nespokojná, ľahko nespokojná, produkcia železa alebo surovín teda bola fajn, produkcia vedy taká tá klasická začiatočná, ale body, kultúra, kultúra bola hrozná. a Flair mali už plus 2, plus 4, začína získavať malý náskok. Samozrejme v 3 Age sú tie body kultúry do veku 2 nepodstatné v tom zmysle, že sa dá stále dohnať v ere 3 a 4 ten náskok, ktorý tvoji superi získali predtým, ak si dobre vystávaný, no ale tu nás som, pravdu poviem, vtedy som to ešte až tak nesledoval, alebo teda v tejto hre a chcel som proste, môj cieľ bol nebyť najslabší v, v, sile, čo som aj teraz teda týmto ťahom ukázal a proste obetoval som dve kultúrne akcie na Nostradáma a nie na Karlovú univerzitu. Um, obetoval som 6 vied na to, aby som mal o jednu civilnú akciu viacej vďaka Code of Law a chcel som vidieť karty, ktorí dohry, aby som sa na to, na to vedel pripraviť a ako sa na to pozerám asi som vytvoril populáciu a jasne a ja dá asi taktiku, aby som nebol úplne na tom zle. OK. No, klasika za, klasika za Nostradama ste videli, že som potiahol dve obrané karty, neviem ako sa presne volajú a samozrejme žiadne zelené, ktoré vydávajú ďalšie, ďalšie vody, neviem či je to Backframe, ale proste posledné 4 hry, ktoré som mal s Nostradamom. To bol stále ten istý prípad, že ja neviem z koľkých kariet, myslím, že nejakých 10% boli tie zelené, ktoré dávajú vlastne extra body. Vďaka, vlastne, to je dôvod, prečo si vlastne beriete Nostradama na hru. Mm, OK. Čiže Flair bral uh, Karlovú univerzitu a ďalšie techy. Mm, OK. Uh, čo je dobré, čo ma netopiť dobre? bolo, že vďaka Johánke Zarku videl, aký ako udalosť príde, no a vďaka, vďaka tomu, čo som spravil minulé kolo, som bol jeden z tých dvoch najsilnejších. To bolo tiež jedna z, myslím, že tie eventy, bola tiež rozhodujúca vec v tejto hre. <kým> OK, nie to prišlo, samozrejme ďalej na silu, uh, vyvinuté okracie, si, ako sme videli, čiže už na silu 7, no a teraz sa prehupujeme do veku 2, Flair uh, nejako nevím, ako zmenu lídra, čo si myslím, že mu poškodilo. No a my sme išli, my sme išli ďalej klasickou cestou. nemal som vedu, preto som postavil alebo konečne upgradeol tie svoje dve labaky. Čo sa týka si, bol som v pohode. Bral som si Brennan si z jedného jednoduchého dôvodu, lebo ja to ukážem a tu nie to by sa smial, ale proste ja nehrám cieľne na, na, na Piera, ale si myslím, že ak je Pier v hre, tak sa absolútne oplatí. To je podľa mňa geniálny líder, ktorý dá veľa bodov a konečne dal veľký zmysel karte ako je Bread Circus a, a tým arenám, ktoré boli podľa mňa v základnej hre veľmi nevyužité, pretože tým, že ich teraz mám a ich zahrám, tak získam samozrejme šťastné značky, happy facey, a na druhej strane ohrozujem mojich superov tým, že idem cenne na Piera, ktorý dáva obrovské body kultúry. Čiže, podľa mňa, je jeden z najlepších litrov v celej hre, si myslím, osobne. OK, čiže ja som to, a samozrejme, urban Grove je karta, ktorá ma v tomto podporuje, aby som postavil jednu arénové mi zdarma. OK, Flair išiel drsne po bazilike bral kolomba, asi mal nejakú kartu na ruke, nejakú kolóniu. No a Netopiar, myslím, že on vie, čo príde, takže good harvest pre všetkých. Konečne postavil železo, samozrejme druhý chrám a selective breeding, to bola vynikajúca voľba, pretože on jednoznačne potreboval populáciu. Jeho obateľstvo bolo šťastné, alebo je šťastné, tým, že postavil druhý chrám, zvýšil si silu, proste išiel tým svojím, tým, tým <laughs> tou cestou Johanky z Arku, ale Selective Breeding si myslím, že kto postaví dve Selective Breedingy nepotrebuje dokonca hry rieši populáciu. A, samozrejme sú výnimky, ale s dvoma Selective Breedingmi je človek vystaraný minimálne do hry 3. Pozrieme sa na priebežný stav. Ja, stále jedna, jeden bod kultúry, čo sa vlastne vyťazne na konci hry z s prírastkom 0, no a tu vidím už ten rozdiel, hej, netopier plus 6 a flé plus 4 a to bolo zlé a to som vlastne vtedy ešte ani nejako nesledoval. Som bol vôbec rád, že, že sa bránim nejako, nejako vojenským. No okej, okay, tak poďme ďalej. Ja som hral udalosť, lebo som chcel za to mať 3 body, ktoré som dostal, mal som konečne aspoň 6 bodov kultúry. Mm, a vedel som, že aj keby, keby tam bol nejaký negatívny event, tak ma to nepostihne, pretože čo je sídla Nostradama je, že aj keď mám silu 5, tak čo sa týka obrany, keď niekto na mňa zaútočil alebo prídu nejaké negatívne eventy ako, ako Raiders, tak mám bonus plus 3. No a ja mám 8 tým pádom, 5 plus 3 je 8, Netopie ma tiež 8 flash 4, lenže keďže ja som aktívny hráč, tak Netopie sa rád ako slabší čo aj v tomto prípade vyšlo. Uh, ako mojich superov to nejako, nejako nepoškodilo, ale uh, cieľ bol, aby ja som na tom nebol nejako, nejako uh, horšie. Mm, OK. Mm, no a tu nám... Som išiel teda tou, tou, tou klasickou cestou, ja sám som nevšimol, čo som presne spravil, ale myslím, že... jasné. Myslím, že to bol klasický ťah. Mal som na zbranu vedu, takže som vyvinul tie cirkusy. Populáciu som mal habadej na zbranu, čiže vďaka Urban Grove som si ju postavil zelastnejšie a tým sa mi zvyšili soroviny na to, aby som mohol vyvinúť železo a postaviť jednu železo. Proste išiel som na to, aby som mal šťastné fejsy a produkciu, no len blbe to bolo s tou, s tou produkciou populácie no a zase klasicky žiadna zelená karta ok, Flare išiel na Monarchiu a čo som si všimol u Flare tiež hrávame veľmi veľa partí alebo poviem to takto ako to je Flare, Netopier a ja hrávame už zhruba 3 týždne za každým do nemoty non-stop hry a väčšinou vyhráva Netopier dvakrát vyhráva Flare raz ja to je táto hra práve z okolností. A Flair ide veľmi rád na techy, mm, to je jedno ako má produkciu vedy, ale stále berie techy, to sme si všimli. No a to bolo aj presne to jeho kolo, samozrejme vyvinul, alebo teda je v monarchii, zahral taktiku OK. No on toto samozrejme to privedel, že on má najviac happy v tomto prípade je ešte v tom aj Flair, čiže mňa to minulo, čo bola škoda. No a neto prišiel už samozrejme na sílu. A opäť na veľa žltých kariet. <laughs> Klasika. Dobre, ja som samozrejme mal um, tú blbú situáciu, že nemal som žiadnu kartu, ktorú by som mohol zahrať, ale konečne som si povedal, ok, teraz treba aspoň ako tak začať uh, tlačiť na populáciu. Čiže vyvinul som irrigation konečne raz, upgradeol uh, som železo a bral som si riflemenu za dve cílne akcie. Prečo? lebo si myslím, že, alebo teda ja som si vrával, ok, som veľmi slabý a budem mať veľký problém s, s vojenskou silou, tak prečo s nebrať tých riflemenov, to, je moja jedina, to sú moje jediné jednotky, tie, tie pozemné jednotky a, a vlastne to budem musieť si nechať ako v rukáve, aby som nebol úplne želúz, lebo aj moja taktika bola na troch, troch, na tri pozemné, pozemné jednotky. A opäť žiadna zelená karta, proste brutál, brutál. OK, no a tu nás začínajú ťať veci. Flair išiel na Bacha, na operu a vyminul jednu operu, čo je super. len tak krátko ukážem, že ako vyzerá stav v tomto kole, lebo práve tu na, nastal zlom. Si myslím, že v tomto kole, keď ja dvojdem, na kolo a ďalšie kolo, to bol zlom hry, absolútny zlom hry pre mňa osobne, toto bol veľký rozdiel. A ja som, že prvý bol to, že som bral Nostradama, alebo že mi super nechali Nostradama. Ten ma zachránil, lebo som videl na, na udalosti, ktoré prídu do hry a vedel som s tým pracovať. no ale, ale zlom príde práve v mojom kole, len chcem ukázať, ako vyzerá stav. A produkcia, tu vidíte sami, ale čo týka kultúry, tak Flair má plus 9, 15 už na konte. Netopier plus 6 a 33 bodov, hej, 33, to znamená, že to je celkom pekne 27 bodov. Ja mám nulovú produkciu kultúry a iba 6 bodov, lebo som nejakým spôsobom zahral jednu za Nostradama plus neviem za čo ďalšie ostatné body. Celkom zle. Celkom zle. OK, netopier. Samozrejme hra Event. Mm, toto bolo obrovské šťastie a výhoda uh, Nostradama, ktorý ma opäť zachránil, čiže vravím, že to bolo prvé veľmi dobré rozhodnutie v celej hre ísť na Nostradama, pretože um, Netopier je samozrejme najsilnejší hráč, ale ja nie som najslabší ja mám 6 plus 3 vďaka Nostradamovi a to je 9 uh, a to mne veľmi pomohlo, akože flera to až tak až tak neoslabilo ale mne to veľmi pomohlo samozrejme, že Netopier netopier hrá efektívne veľmi efektívne, potrebuje vedu aj napríklad univerzite potrebuje uh, trošku upgradenúť uh, a to si vyriešil scientific method uh, metodou, pretože um, v ďalšom kole si myslím, že ho môže vyvinúť, v najhoršom prípade vyvinie, vyvinie kanóny a, a neskôr uh, to scientific method a samozrejme irrigation vyvinul v tomto kole. Uh, sorry, selective breeding sa to volá po anglicky. OK, tak poďme ku mne, poďme ku kľúčovému ťahu. <kým> Čiže tu som mal pár, pár, vecí na výber, samozrejme upgradeol som si jednu baňu. Uh, myslím, že tu bude aj upgrade um, jednej farmy. Uh, ale tu na no, v tomto, v, akože presne v tomto štádiu, to je myslím, že v 8. kolo, som videl, že OK. OK, čiže ja produkujem aspoň nejakú, nejakú, nejaké tie suroviny. Uh, čo sa týka produkcie tých, tých oh, dobre, súrovín, potravy plus jedna, čo sa týka produkcie surovín, som na tom ako s netopierom oh, fle trošku zaostáva. Zvedol som OK, ale bod nemám žiadne. Um, a, to som si povedal, že OK, s týmito lídrami, ktorých máme v hre, môžem dúfať, že Nobel alebo Maria Terezia ešte teoreticky príde ku mne. A som si v tomto momente povedal, že že idem ťažko hrať na šťastie a že mi príde Pierre, Pierre mne na ruku, pretože ak sa pozrieme na mojich superov, Flair nemá absolútne žiadnu arénu, to isté nie to Pierre, to znamená, že ja som si vraval, ok, ak príde Pierre do hry, tak oni, oni ho proste nechajú plávať a uh, nebudú mať. Uh, by the way, Mariu Tereziu som ozvoril v tomto kole, ale myslím, že som ju nechal plávať a dúfal som na Alfreda Nobela. Hej, myslím, že takto to bolo. Čiže um, toto bol môj smer, ktorý som premyšľal, no a najlepšie mi do toho mohlo pomôcť to, že by som sa vypumpoval vo, ve, uh, vo vede, plus s nejakými bodmi. A to bolo práve to, čo som v tomto kole spravil a myslím, že ak sa správne pamätám, bral som tento uh, journal journalism ktorý mi dáva presne vedu a body a mal som na to surky aj vedu, aby som to vyskúmal a rovno, rovno tam zasadil nejakú populáciu a presne toto je moment, kde sa začala hra lámať, podľa môjho názoru. Prvý, prvý moment bol Nostradamus, druhý moment presne toto. OK, OK. No, presne ako som vrával, čiže pamätám si dobre, vyvinul som ešte aj tú, tú farmu veku 1, aby som mal aspoň nejaký nárast ee, tých surovín na vytváranie populácie, aj keď som mal dva voľné, čo je super. No a zobral som žurnalizmu a rezervy, ktoré som isto potreboval. Každá jedna z týchto krajev bola pre mňa absolútne podstatná. S piatimi civilnými sim, akciami sa dá spraviť veľa. A samozrejme je lepšie mať ee, v tomto štádiu 6-7, ale 5 my si myslím, videl som hry na kanále toho DJ Parsona, kde došiel do R3 so 4 akciami a aj tak vyhral, čiže táto hra je v podstate o, efektivite si myslím. OK. A teraz prišla konečne zelená karta. Mm. OK, čiže Flair posilňoval, bral už tretíkrát Engineer Genius, čo je fantastická vec. No pozrieme sa na netopiera, čo bude robiť netopier. No a toto bola tiež celkom fajn vec, pretože on na mňa zautočil. A ja som vedel, že ja mám dve obrané karty a keďže 6 plus 3 je 9 plus, plus 6 je 15, ja som presne vedel, že netopier mňa nemôže nejakým, nejakou agresiou uh, poraziť. A ja som, uh, myslím, že ak sa na to správne pamätám, tak ja dokonca som dúfal, že on na mňa zautočí a minie nejaký, nejaký ťah, alebo ten, teda tú politiku na to, že, že pôjde po mne a ja sa obránim, lebo to bola istota, hej, to som si prepočítal. OK. No jasno, ide na tie labaky, ako to um, ako sme to, sme to predpokladali, ešte ich nestihal vyskúmať, pretože robil niečo iné a síce t, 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 bral Katarínu na ruku a produkoval samozrejme, um, upgradoval tú, tú farmu, ktorú vyskúmal kolo predtým. Um, Jasné, to treba, to treba. Lebo ináč neviete uživiť po, po svoju populáciu alebo svoju, svoj národ a vytvárať novú populáciu, čo je na, na, na prd. OK, no a tu nám príde teda moje kolo. Ok, ja som vedel, že táto karta je v hre, vedel som, že to nikoho neovplyvní, ale chcel som ju mať preč a hlavne chcel som mať tri výťazné body za to, že som hral uh, nejakú zelenú kartu. No, tak uh, som ju zahral. Sú to proste body, no. Ok. Tak a tu prišlo, toto toto je presne, to je presne ten ťah, ktorý podľa mňa mne zachránil celú hru. Seriózne si o, som o tom presvedčený, absolútne. A poďme sa na to pozrieť, poďme do logu. Mm, čiže ja som vytvoril jeden event, za to som získal nejakú kultúru, to bolo absolútne nepodstatné, ale ja som vyvinul žurnalizom. Zahral som rezervy za to, aby som získal dve suroviny. Potom ďalšie rezervy, ktoré som mal za to, aby som mal tri suroviny. A... S tou voľnou populáciou som vybudoval jednu knižnicu, vyvinul som ešte k tomu riflemenov a upgradeal som jedných riflemenov. E, proste všetko, aj keď je to u mňa netypické prepočítané, tie dve rezervy na to, aby som vytvoril teda ten um, žurnalizum, e, mal som potom produkciu, potom po tejto akcii produkciu vedy 7, čo je fajn v tomto štádiu, keďže oni mali 4 a 3, ja 7, Surky, suroviny 663. <laughs> Flair mal jasný problém s, s produkciou uh, ako sa to povie, neviem, a um, dajme tomu jedla. Uh, my sme boli v pohode s netopierom, no a samozrejme začal som protúvať kultúru, ale uh, ja som sa na to pozrel a videl som, OK, mám 11, netopier 47, uh, flair 33, s tým, že každé kolo flair plus 9, netopier plus 6 a plus 2. Um, veľmi som nedúfal, myslím, že nie to pre flair si mysleli tiež, že som odpísaný, ale poďme sa na to pozrieť ďalej. Každopádne, toto bol krok dopredu, pretože s touto produkciou vedy som mohol veľmi, veľmi, veľmi veľa spraviť neskôr. OK. Kefler robil klasiku, bral karty, ktoré mu bolo treba. <laughs> on, ako vidíme, on je stále, stále tu na dole, čo je zle, si myslím, ja osobne. A nemá vedu na to, aby produkoval všetky tieto um, techy, ktoré si bral. To je podľa mňa jeho problém vo všetkých hrách, ktoré my hráme, si myslím, ja osobne. Na druhej strane pochopil, kde je problém, má priasto plus 3, dostane, dostane teda presne tých 6, ktorých potrebuje na to, aby vyvinul Scientific Method, potom si ich upgrade a potom môže ísť na tie ostatné veci. Myslím, že je to štýl, jeho štýl hry. Je to z nás troch najskúsenejších hráč tejto hry, aj keď Miro vyhráva, teda sorry, Netopie vyhráva najviac, takže asi vie Flair, čo robí. OK, toto je fantastická karta pre všetkých z nás, získávame vedu. Uh, nie to prišlo na Katarínu. Uh, samozrejme, Katarína má jeden veľký problém a síce, ak v niekto zahrá, tak my všetci ostatní sa budeme snažiť, uh, <laughs> snažiť ísť na, na sílu, aby nám nebral, nebral svoje schopnosťou populáciu. Um, OK, on vyšiel veľmi pekne, ako vždy, Miro uh, teda nedopier, veľmi premyslené, veľmi cieľevedomé tu upgradenutú scientific method upgradol samozrejme aj jednu farmu, aby má populáciu, alebo teda surovina na, na vývoj populácie. No a myslím, že <laughs> mal to veľmi pekne rozbehnuté. <laughs> OK. Pozrieme sa na náš ťah, my sme niečo hrali vďaka Nostradamovi, sme vedeli, že je tam civil unrest. Po rade samozrejme človek nevie vďaka Nostradamovi, ale vie zhruba čo je v hre. No a toto, toto bol ťah, to bola nejaká tretia, alebo myslím, že štvrtá teraz vec, ktorú som, som naozaj um, si tak trošku ťapkal na rameno a síce, že som bral Nobelá za tri akcie, nebolo mi to škoda, lebo on dáva dve sily, to znamená, že uh, nemám problém uh, oproti ich uh, alebo agresia mojich superov. dá mi vedu a to je fantastická vec. Čiže... Ok, no a toto bolo tiež veľmi pekný ťah. Uh, so svojou populáciou som postavil um, um, ďalšie cirkusy, to znamená, bol som najsilnejší v tomto momente. Získal som šťastné, šťastné tváričky, čo je super, lebo už sa blíži koniec veku a ja stratím dve populácie. A ešte som vyvinul um, uh, ďalších riflemenov. Čiže od tohto momentu už som mal, ja osobne, z môjho pohľadu hru pod kontrolou. OK, flair išiel, flair išiel krásne um, na to, že OK, on videl tú, tú hrozbu Kataríny si myslím a mal od začiatku dobrú taktiku na rukách, alebo nie od začiatku, alebo dostal ich už skôr a si povedal OK, srad na to, ja ti ukážem Katarína a, a, a manky ML, že, že silovo sa na mňa nemáte šancu dotiahnuť, samozrejme strátil ťah, tým, že vyvinul síce technológiu, ale nepostavil nič za to a stratil 4, 4 body uh, za sa to vraví starvation, zahľadovanie, čo nie je až také dobré. No. Dobre, tu napríde ten nový vek, Nedopier samozrejme potrebuje mať nejakú spokojnú, spokojnú populáciu, čo aj spravil. Vyvinul, vyvinul túto technológiu, to je Team Sports. Uh, za tú populáciu, ktorú práve vytvoril, si tam aj uh, ten Team Sports a to bolo všetko. Podľa mňa premarnený ťah, celkom slabý ťah, uh, ale nemám moc na výber, si myslím. No a tu na mi už začíname naberať na vrch. Uh, máme milión vedy, samozrejme stávame. Uh, geniálnu kartu, jedna z ďalších, kariet kar je v uh, stratégia, ktorá nám dáva dve military action, ktoré nám chýbali plus 2x cílu, 3x cílu, 3 cílu čo je super, a tým pádom sme najsilnejší mm, no a berieme si samozrejme kanóny a rezervy a staviame ďalších vojakov, a tým pánom. Sme, sme mimo ohrozenia nejakých zlých eventov flair na nás môže akurát tak, uh, no Isto nie je zautočiť. Um, sme chránení, zobrali sme kanóny. Podľa mňa bez kanónov sa nedá táto hra efektívne hrať na military. A zobrali sme rezervy, ktoré nám pomáhajú. Hej. Čiže v tomto, v tomto momente začíname pomaličky, pomaličky naberať na obrátkach. Uh, a síce máme 4, 4 body kultúry na kolo, už máme 20 bodov. Samozrejme nezopie brutál 7 bodov naraz a 63 bodov. No ale Flair bol masakrálny, jedna z na náskok, 55 bodov už má na hraných, menej ako netopier, ale naraz kultúry bol fakt enormný. Napriek tomu si myslím, že tu nás sme začínali už proste mať hru vo svojich rukách. OK. Samozrejme Flair hral event, ktorý dáva, práve vyšla, že je vojna čiže dvom najsilnejším hráčom za 6 kultúry to som ja a Flair. No a konečne Flair, konečne Flair upgradeol, upgradeol to, čo chcel priednuť a, a síce farmy a tú svoju vedu, aj keď on má samozrejme 12, ale to už musel spraviť na to, aby hral tú svoju military teórii, Cole a proste sa nejako... Vinul. musím teda nechať Flairovi to, že on nemal žiaden tlak s tým, že mal uh, kultúrny nárast 11 bodov. To znamená, on mal 2-3 kola na to, aby sa mohol vypúpovať uh, niekde inde. OK, išiel ani topier. Samozrejme vyvinul kanóny uh, a ďalej upgradoval uh, scientific method, aby aby mal uh, tú svoju produkciu a nebol, nebol až taký slabý voči agresiám. Uh, proste, toto bol optimálny ťah, samozrejme Real demokraciu, ktorá mu dáva tri výťazné body, alebo respektíve body kultúry na ťah a vďaka, vďaka tej akropole ju vyvíja nie za 17, ale za 2, 4, 5, za 12. No. Ale myslím, že v tomto momente už, už, už začína ťah za kratší koniec. Môžem sa myliť, podľa mňa nebral do úvahy to, že ja som v hre. No a tu nás som tiež spravil veľmi zaujímavý ťah a tým, že som mal strašne veľa vedy, tak uh, som proste povedal si sám sebe, že OK, kašať na to. Uh, aj keď sú to tri civilné akcie, ja si idem zobrať uh, demokraciu, ktorá mi zvýši produkciu kultúry a zvýši počet uh, civilných akcií a myslím, že touto taktikou, to je ináč, by the way, moje najobľúbenejšia taktika v hre, lebo uh, cez, cez eru, eru 1 a 2 sa dá prejsť iba s vojakmi a ak uh, si niekto, niekto uchmatne kanóny tak a táto taktika príde tak proste, človek prešiel až do Ery 3. Čiže ja som bol rád, no a <laughs> presne, a už to ide. <laughs> tak, tak, čiže toto bol, <laughs> to bol veľmi, veľmi krásny priamočiar, jednoznačný ťah. Um, svoju populáciu som nevyužil na to, aby som postavil naďalej tieto, tieto library, ktoré podľa ja, mňa boli absolútne kľúčovým momentom v celej hre. E, proste moment e, číslo 1, ak by som mi mal dať od dôležitosti po menej dôležitých jednotkách naj, najdôležitejší, tak to bola táto voľba, ktorú som už opakoval. No ale toto bolo proste to bolo pre mňa um, som uvažoval v tom zmysle, že OK, mám málo kultúry, to znamená, že ja potrebujem kultúru nejakom, nejakým spôsobom dohnať a vybudovať, čo som spravil demokraciou. A tým, že som zobral počítače, ktoré si samozrejme asi upgrade nem, ďalšie kolo, um, si myslím, nepamätám sa už presne. Um, ale tým, že som postavil tie, tie dela a všetku svoju populáciu, aj keď mám naraz nám plus jedna, čo ma absolútne netrápilo, um, toto, toto taktiku som vytvoril veľmi veľký tlak na mojich superov tým, že som mal svoje agresie, ktoré ktoré oni nemohli ignorovať, pretože Mas má aj vojnu, oni o tom samozrejme nevedia, ale rozdiel 34-16 alebo 34-20 je veľmi nebezpečný v tejto hre, si myslím. Čiže toto, bolo, toto mi dalo kopec času na veľmi pekné vybudovanie tejto hry. OK, a Freedom, samozrejme Flair ide ide naďalej svojou kultúrnou cestou, samozrejme, že vytvoril aj, ob sorry, Samozrejme, že vytvoril aj e, nejaké jednotky, pretože zvyšil svoju silu na 25, čo je celkom pochopiteľné. No, vidíme, čo spravil Netopier. Netopier išiel samozrejme na, na, demokraciu, alebo on to veľmi rád robí, <laughs> keď ma na to vedú. No a Manhattan je samozrejme geniálna karta, ktorá mu prišla ako zjavenie, proste na počkanie. To ma trošku zlostilo v tejto hre, v tomto meste som, som, si povedal, že OK, aj keď mám produkciu kultúry a ja všetko vyupgradované, ale ten rozdiel je príliš veľký, ale skúsim, skúsim nejako vojnami alebo agresiami získať, získať niečo viac. No, no a ale potom, čo netopiť zobral ten Manhattan, tak som bol veľmi skleslý. Ale na druhej strane nezobral fast food chain, čo mi dal veľmi veľa bodov, čiže som ho trošku dotlačil do toho, aby vyhral ten, ten Si myslím, musel by sa Netopier vyjadriť. OK. No a tu už sa blížime do konca hry. No a samozrejme, <laughs> samozrejme moja, moja dominancia sa trošku prejavila. Samozrejme bol to risk, lebo stačili dve obrané karty a netopier by sa obránil, ale musel som to risknúť, čo mi dal nádherný boost. Um, a myslím, že tu nás som si už išiel svoju cestu, bral som prekvapujúco, teraz poviem nejaké túto hru pozerám, som ne, nestával počítače, ale myslím, že v, tedy, v tom momente som si povedal, potrebujem istú suroviny, budú ešte nejaké 3-4 kolás, no a išiel som na to, aby som vy, vyapridoval Ropu, zobral Multimedia, to bolo, toto bolo logický ťah, e, absolútne, pretože e, táto karta mi dáva body, dáva mi vedu, ja už mám vybudované library a rezervy sú stále fajn. Okay. No a silovo som na tom úplne easy, čiže ja môžem absolútne riešiť veci, ktoré sú pre mňa dôležité. Toto bolo trošku zlé, no samozrejme Flair si to zahral na to, aby získal 5 bodov. Iš... <laughs> Takže toto som už zabudol, išiel samozrejme veľmi na istotu. Podľa mňa veľmi, veľmi geniálny ťah z jeho strany, pretože populáciu, ktorú mal, zahral na to, aby si postavil a ďalšie divadlo. Zobral si samozrejme filmy, ktoré môže upgradenúť v ďalšom kole, keďže získa plus 5, na to by mal 10 a, a môže za to získavať body. Fantastický ťah podľa mňa. A zobral si samozrejme Gandhiho na to, aby som ja nemohol na ňom vytvárať vojny, keďže mám 5 vojenských akcií a vojna stojí 3. A Gandhi vraví, že každá agresia vojna ťa stojí o 3 viac. Čiže vlastne týmto sa obránil proti mne. Fantastický ťah. Tá hra už bola veľmi dávno a fakt som zvedavý, ako som to dotiahol, pravdu povediac, lebo keď sa na to pozrieme, ok, produkcia kultúry 1199 je ok, celkom vyrovnaná, ale ten stav 92, 76, 43 je bruto. To je naozaj rozdiel veľmi veľký, čiže teraz som celkom sám zvedavý, ako to vyšlo. No. Vyhral som ja, tak ako to je spoiler, ale toto bol fantastický ťah z Mišovi, z, z, zo strany Flera. Samozrejme, Netopier sa snažil nejakým spôsobom um, dotiahnuť vojensky, pretože jednu agresiu už musel spapať. Um, vidíme, že on má len dve, dve bane na no, železo a produkciu má veľmi, veľmi slabú, to znamená, asi preto nestával Manhattan, ale snaží sa uh, tým, že má dosť, uh, dosť produkcie vedy. A, a taktiež suroviny alebo teda, teda jedlo na produkciu uh, populácie, tak asi sa snaží, snaží nejako vojensky dotiahnuť si myslím, že tu bol jeho plán, uh, tým, že bral Air Forces. Na druhej strane, ak by som ja mal Air Forces, tak je v ryti úplne, si myslím. Čiže preto to asi spravil, čo bol veľmi dobrý ťah, čo sa týka uh, dlhodobého plánovania. OK, ja som samozrejme <laughs> skúšal moje agresie, ktoré som mal na ruke veľa, skúšal som ich proti Flerovi. ten mal dosť veľa obraných kariet, čo bolo pre mňa OK, lebo tým pádom musel vyhodiť nejaké dve trojkové karty, ktoré mu dávali body. No OK. A vlastne teraz prišiel ďalší moment, <laughs> na ktorý som dúfal. A teda, že ja dostanem Piera v vťahu, v ktorom budem ho moc ja dostať, aj keď pozrieme sa na Flaira, on nemá žiadne arény, netopier tiež, a ah, ok, netopier mal jednu, čiže on ho mohol teoreticky brať, ale ja som išiel v tejto hre konkrétne um, cieľenie napiera um, v tom momente, kde som videl, že má málo kultúry, no a vlastne videl, je vidieť, že za tri akcie som ho zobral, rovno ho postavil a to mi, a to mi spolu s Demokraciu dalo plus 15 bodov kultúry na kolo, čo bolo veľmi silné si myslím, to znamená mal som ešte nejakú šancu <laughs> a myslím, že toto bolo už proste, to bolo fantastické, to už proste išlo, uh, myslím, že v tomto momente som vedel, že nevedel som síce, že vyhrám, ale vedel som, že som na veľmi dobrej ceste, lebo vyupgradovať uh, dve ropy, proste ešte vďaka demokracii postaviť čtvrtú arénu, to mi dalo silu na 34, to znamená, mal som veľkú výhodu proti nim, že oni museli naháňať tú silu, ja nie. A, a, ten rozdiel v produkcii kultúry bol tam už celkom dobrý, aj keď samozrejme Mišo má 103, hej, ja mám 43, je to stále veľký rozdiel, ale ne, myslím si, že v tomto momente som ako tak cítil, že mohla to byť ešte, ešte vyhran. No, Mišo samozrejme na tie divadla, a pridal si ich, aby mal produkciu kultúry 13. Netopier dostal samozrejme Manhattan, aby, nebol, aby bol silovo najsilnejší. On katarínu použil, nevšimol som si v ktorom kole, sorry. A je, aj, aj klasika Netopier, berie 1 200 000 črtých kariet, ktoré sú fakt silné. Oni sú naozaj veľmi dobré, ale si myslím, že prehanenie treba. Ja osobne. Na druhej strane Netopier vyhráva z, v tejto kombinácii Flair, Netopier, Monkey jednoznačne na vec kari, čiže je z nás troch absolútne najlepší hráč, to o tom sa nemusíme baviť. No okej, okay, no a zvyšujú populáciu. No a my, myslím, že ja som vyšiel už proste na produkciu, produkciu kultúry. Skúšal som stále na, na toho Flaira, ale on mal naozaj veľa obraných kariet. Ok, čiže Mm -hmm. Jo, toto je proste klasický ťah s touto produkciou s touto produkciou vedy som fakt už išiel na to, že OK, poďme si vytvoriť nejakú produkciu surovín ktorú som spravil posledne a prejdom na na um, oil teda na ten hej, oil uh, no a vyvinul som ďalšiu technológiu a ďalšiu to znamená počítače a knižnice veku 3, ktoré som si hneď upgradoval, dal mi to body kultúry, dalo mi to vedu, dal mi to taktiež Nobelovú cenu za 8 bodov, no a už som si išiel v podstate celkom peknými krokmi k víťazstvu. Mhm. Mišo poťahal nejaké, Mišo proste mal naozaj pekný pekný náskok a produktuje stále 13 bodov kultúry, to znamená, že v tomto momente to stále nebolo ešte rozhodnuté, ale čo viem, čo sa pamätám, ja už som si bol takmer istý, že skončím isto druhý, pretože Netopier bol celkom pekne pozadu. A tu sme stratili nejaké body za nejaký hnusný event, um, ok. Hmm, toto bol pekný ťah a síce Netopie bral a samozrejme Charlie Čepri nám vyvinul film a dosadil tam jednu populáciu na tom naozaj pekný pekný bodový nárast v kultúre a, a dostával si, si vojenskú silu, čiže bol najsilnejší, mal druhú najvyššiu produkciu kultúry no a tam na druhej strane tak ako kolo predtým som si bol istý, že budem druhý čo som si bol aj teraz, ale vedel som, že ok, musím, musím preto ešte niečo, niečo spraviť. No a už vlastne teraz ideme do posledného veku, do čtvrtého ja som zahral pre mňa výhodnú udalosť. Tu ehm, tú kolóniu vyhral, vyhral Netopier, posadil tam nejakých svojich panákov. No a toto bol, toto bol taký celkom, celkom fajn Samozrejme chcel som si postaviť čo najviac techov Veko 3, ak by niekto hral tú, tú bodovú kartu, ktorá dáva 4 body za každú technológiu Veko 3. Zobral som si samozrejme uh, tento diel internet, ktorý mi dával celkom pekné body, si myslím. Uh, upgradil som si uh, tú farmu no a mal som 22, 22 bodov do dokonca získal som 8 bodov za to, že som hral Olympijské hry. No proste vyzeral to už celkom fajn, s tými 22 bodmi som mal 105, čo je oproti tomu, ako sme boli vo veku, vo veku 1 a 2, v tom kole 8, ten, ten rozdiel ktorý bol naozaj už porovnateľný. No a v tomto momente som si myslel, že OK, toto sa dá celkom vydať. OK, Flair išiel na ten Hollywood, čo mu dalo 16 bodov, to bolo super. To bolo super, to som si vtedy povedal, že OK, OK, flair to má, konečne po dlhom čase, toto bol absolútne nepodstatný event, ale samozrejme netopier hral e, trojkovú udalosť, ktorá mu dáva viacej bodov a postavila ďalšie divadla a vyvinula ďalšiu technológiu na to, aby, aby e, mal vôbec nejaké body, ak by došlo teda k tomu k tomu, že niekto tam dal tú trojkovú udalosť. ktorá dáva štyri boli za každý trojkový tech. OK, ja som sa skúšal s Netopierom nejakým spôsobom um, dať dokopy, <laughs> ale on to odmietol. No a tu nás som dostával ten svoj internet za 30 bodov. Čiže poďme sa pozrieť, ako vyzerá situácia po postavení tohto techu. No a tu teda vidíme, že myslím, že v tomto momente som si vraval, že OK, toto môžem vyhrať, pretože um, je to posledný ťah celej hry. Flair má 155 bodov, a nie je to 149 a ja, 135 plus 22 je 157. Čiže to bolo fajn. No a samozrejme ešte som postavil jednu arenu a vyvinul, alebo teda postavil, alebo upgradeol ďalší Ďalšiu farmu, pretože v hre, v hre môže byť ten um, Impact of Harmony alebo proste ten, ten event, ktorý dáva body za to, že uh, v tej kategórii z týchto troch uh, suroviny, jedlo a veda uh, získavate dvanásobok bodov z tej kategórie z tých troch, kde máte najmenej, najmenšiu produkciu, čiže to som chcel aspoň nejako vybalancovať tým, že mám 6, 15, 9 tak to bol, to bol vlastne, to bola tá celá myšlienka tohto to ťahu. No a vlastne teraz prídeme do posledného skorovania a vlastne vyšlo tak, že ja som po, po, po konci po konci hry fakt najviac bodov no a bol tam Impact of Architecture kde som ja mal 13, nie 15 a Flare 7 ktorý viedol celý čas hej, na to netreba zabúdať, že viedol celý čas túto hru alebo teda od 2, kde dosadil Bacha. No netopier samozrejme dýchal na krk. Takže druhý event bol um, Impact of Strength. Tam bol netopier pre domov, pretože samozrejme mal väčšiu sílu, má 40, ja 34, Flair mal iba 25, ale aspoň čosi. Dobre, tretí event bol Impact v Happiness, kde sme mali obidva ja rovnako, 16-16, 14 a, a Netopier mal náskoľvek jeden bod, no a tu napríšiel môj event, ktorý som ja hral samozrejme a to bolo Technologic, som, kde som ja cílenie naozaj, preto vyvíja technológie, aby, aby som mal viac ako Netopier. Nečakal som, že budem prvý, myslím som, že dokonca som mal ten pocit, že bude Flair bojovať druhé miesto, ale tie eventy, tie eventy proste vyšli tak, že, <laughs> že, že, Flair bol na treťom mieste, ja na prvom a nie na, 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 tom druhom. No. Čiže to bola táto hra, ktorú som vám chcel ukázať, podľa mňa fantastická hra, opäť opakujem, nie preto, že som vyhral, pretože preto, že toto bol dôkaz, že dá sa úplný sračiek, poviem to tak, ako to je, dostať na prvé miesto dôvody prečo, to tak bola alebo kde boli zlo, som, som vám povedal. Um, taký vedľajší efekt je podľa mňa v tom, že Netopier možno trošku stratil z, alebo sa začal zameriavať na, na fléra a na mňa zabudol a ja som sa tak nejako nečakane dostal, dostal uh, do tej pozície, ktorá mi dala teda uh, víťazstvo. OK, čiže díky za pozornosť, um, dám nejaké ešte iné Nové hry, zatiaľ aj keď som slúžil Terraforming Mars, ale nejako sa k tomu neviem dostať. Nevadí, príde to iste v budúcnosti. No a ja isto, napriek tomu, že ne, neaplodujem teraz trojkové videí, nekončím, budem isto dávať ďalšie, ďalšie videjka, No a díky za pozornosť, ten, kto to sledoval, teším sa za každý like. No a vidíme sa na budúce, keď bude východňar baviť stolovky. Čau, čau.